Objavujú sa každý rok, niektorých prekvapia, iných pobúria a sú aj takí, čo sa nad nimi iba zasmejú a mávnu rukou. V každom však vyvolajú nejakú emóciu. Hovorím o článkoch o tom, aká bude zima. Napriek tomu, že väčšina z nás tuší, že nemajú veľkú váhu, priťahujú pozornosť. Prečo je o predpovede počasia na niekoľko mesiacov dopredu každoročne extrémny záujem napriek tomu, že sú také nepresné a nespoľahlivé? Skôr ako na psychologický aspekt tohto javu sa v tomto videu pozrieme na meteorologické hľadisko. Povieme si, kto takéto predpovede vydáva a šíri a aké sú možnosti predpovedania počasia v roku 2025. Čo je dobré sledovať a čomu možno veriť a s čím naopak nestrácať čas. V závere si ukážeme, ako si urobiť sezónnu predpoveď z domu a aký asi bude december a január. Keď som si dnes ráno otvoril webový prehliadač a zadal tam kľúčové slová aká bude zima, vyskočilo na mňa hneď niekoľko článkov s predpoveďou na zimu. Prvé z nich boli publikované už v júli, nasledovali ďalšie v auguste, septembri či v októbri. Tieto články vzbudzujú záujem a ľudia na ne často klikajú. Prinášajú médiám nových sledovateľov a preto sa nemôžeme čudovať, že každý mesiac sa takéto články objavujú, a to aj uprostred leta. Prvá vec, ktorá ma zaujala, bol fakt, že ani jedna takáto predpoveď nepochádzala priamo od oficiálnej meteorologickej služby, ktorou je u nás Slovenský hydrometeorologický ústav. Najčastejšie citovaným zdrojom je asi imeteo.sk. Redaktori, ktorí tam píšu články, nemajú pravdepodobne s meteorológiou častokrát nič spoločné a aj oni iba recyklujú informácie zo stránky Severe Weather Europe. Nakoniec sa k vám dostáva niekoľkokrát prežutá informácia z pochybného alebo otázneho zdroja od ľudí bez patričnej kvalifikácie na danú oblasť. Ale taká je dnes doba. Keď sa však na predpoveď počasia pozrieme z meteorologického hľadiska, tak na základe dlhoročných údajov o jej úspešnosti vieme povedať, že úspešnosť predpovede počasia na 2., 3. a 4. deň dosahuje v priemere viac ako 90%, v ďalších dňoch úspešnosť klesá a naopak zvyšuje sa jej neurčitosť. To sa píše priamo na stránke SHMU v článku Neurčitosť predpovedi počasia na niekoľko dní dopredu. Úspešnosť predpovede sa líši v závislosti od predpovedaného javu. Napríklad teplota vzduchu sa predpovedá ľahšie ako úhrn zrážok, a to platí najmä v teplom polroku, keď sa často vyskytujú búrky. Rozdiel v úspešnosti je tiež medzi predpoveďou pre väčšiu oblasť a jeden bod. Každá predpoveď počasia začína opisom aktuálneho stavu atmosféry, na čo nám slúžia meracie prístroje na stovkách meteorologických staníc po celom svete. Práca meteorológa potom zahŕňa najmä správnu interpretáciu výstupov numerických predpovedných modelov. Do nich vstupujú údaje z meraní a vývoj dopredu sa vypočíta pomocou matematicko-fyzikálnych rovníc. Predpoveď počasia je teda v podstate riešenie sústavy matematicko-fyzikálnych diferenciálnych rovníc, ktoré opisujú správanie atmosféry v budúcnosti. Náročnosť celej tejto úlohy spočíva v tom, že atmosféra je dynamický a chaotický systém a preto aj veľmi podobné stavy na začiatku jeho vývoja sa časom môžu vyvíjať veľmi odlišne. Správaním dynamických nelineárnych systémov sa zaoberá teória chaosu, ktorú zviditeľnil v 60. rokoch 20. storočia meteorológ a matematik Edward Lorenz. Známejšia je ako teória motýlych krídel. Veľmi zjednodušene hovorí, že zatrasenie krídlami motýľa v Brazílii môže o niekoľko týždňov vyvolať tornádo v Texase. Lorenz názorne opísal správanie chaotických a dynamických systémov, ktorých odlišný vývoj určuje už malá zmena v počiatočných podmienkach. V snahe o čo najlepšiu prognózu boli v numerickej meteorológii vyvinuté rôzne metódy, ktoré vedú k zlepšeniu výsledkov pri predpovedaní počasia. Jednou z nich je aj zmena počiatočných podmienok alebo počiatočného stavu atmosféry. Tým už na začiatku pripúšťame, že merania, ktoré vstupujú do modelu, nepopisujú aktuálny stav atmosféry dostatočne presne a jeho vývoj tak môžeme predpokladať s určitou neurčitosťou. Aj keď to na prvé počutie znie nelogicky, takéto riešenie má zmysel používať, najmä pri predpovedí na dlhšie obdobie. V
V prípade, že takto spustíme naraz viac modelových predpovedí vždy s trochu inými počiatočnými podmienkami, môžeme výsledky štatisticky vyhodnotiť a zistiť, aká hodnota meteorologickej veličiny sa bude vyskytovať s najväčšou pravdepodobnosťou. Výsledkom každej predpovede je pravdepodobnostné rozdelenie predpovedaného meteorologického prvku. Najpravdepodobnejší výsledok bude ten, ktorý sa vyskytuje najčastejšie. Väčšinou sa pri interpretácii používa mediánová hodnota. Takéto predpovede nazývame ansámblové predpovede. Slovo ensemble pochádza z francúzštiny a znamená súbor. V bežnej reči znamená skupinu vecí, ktoré tvoria celok, napríklad, možno ste počuli, hudobný ansámbel. V meteorológii má špecifický význam. Ansámbel predpovedí rovná sa súbor viacerých predpovedí počasia, ktoré sa počítajú paralelne s trochu odlišnými počiatočnými podmienkami alebo fyzikálnymi parametrami. V podstate každá seriózna meteoslužba používa na horizont 5 a viac dní výstupy ansámblových predpovedí. Na horizont 10 dní dopredu je už neurčitosť jednotlivých modelových výstupov taká veľká, že nič iné ako ansámblová predpoveď prakticky neprichádza do úvahy. Meteorológ vám tak povie v úvodzovkách iba to, s akou pravdepodobnosťou môžete daný jav očakávať. To je však trochu problém, pretože to nie je tak dávno, keď sa používali a aj oficiálne zverejňovali takmer výlučne iba výstupy z deterministických modelov, respektíve deterministické výstupy modelov. To znamená iba jeden jediný beh modelu, ktorý vám povedal presne ako bude, ale nevideli ste, aká je neurčitosť daného scenára. Napríklad aj grafy modelu Aladin na stránke SHMU boli ešte donedávna iba deterministické. Ľudia tiež rozmýšľajú skôr deterministicky. Každý chce predsa vedieť presne ako bude, keď si pôjde večer zabehať a nie iba či bude pravdepodobne tak alebo pravdepodobne onak. Chceme to vedieť napriek tomu, že so 100% pravdepodobnosťou nevieme ani to, či sa dožijeme ďalšieho rána, ale občas by sme chceli 100% predpoveď počasia. Na dlhší časový horizont sa používajú ansámblové predpovede počasia. Inak tomu nebude ani pri predpovedi na mesiac dopredu alebo na celé ročné obdobie. Pri takýchto predpovediach sa väčší dôraz kladie aj na zmeny veľkopriestorovej cirkulácie atmosféry. Nejde o to odpovedať na to, či bude snežiť v Bardejove na Vianoce, ale aký bude december alebo zima ako celok. Teda či možno očakávať skôr teplotu nad priemerom, v rámci priemeru alebo pod priemerom. Na takýto účel sa vytvárajú predpovede mesačných alebo sezónnych odchýlok teploty vzduchu alebo iných parametrov. Najčastejšie sú to potom zrážky. Teda zaujíma nás, či bude zima teplá alebo chladná a vlhká alebo suchá. To má väčší význam pre sektory hospodárstva ako pre obyčajného človeka. Ak však mám výrazný signál na chladný september alebo teplý január, môžem si podľa toho už v novembri skúsiť naplánovať lyžovačku. Nikto mi však neodpovie na to, či práve v tom relatívne chladnejšom decembri nebude mať týždeň teplého počasia práve v čase, keď budem lyžovať na chopku. Predpovede, o ktorých hovorím, nájdete na stránke ECMWF, teda Centra pre strednodobé predpovede počasia. V záložke Medium Range Charts potom kliknite na Seasonal a vyberte si parametre, ktoré vás zaujímajú. Ja som si pozrel teplotu vzduchu pre december. Ak chcete vedieť priemernú odchýlku teploty od priemeru, tak si zvoľte ansámblový priemer. Ak vás zaujíma, aká je šanca na chladnú alebo teplú zimu, zvoľte si pravdepodobnosť, že to vyjde 20% najchladnejších alebo najteplejších členov ansámblu. Majte však na zreteli, že v tomto prípade porovnávate s modelovým dlhodobým priemerom rokov 1993 až 2016. Teda musíte trochu poznať aj podnebie danej oblasti, aby ste vedeli, čo s čím porovnávate. Podľa sezónnej predpovede zo septembra pre mesiac december to zatiaľ vyzerá tak, že nielen u nás, ale aj vo veľkej časti Európy bude prvý zimný mesiac 0,5 stupňa až 1 stupeň nad priemerom. Pravdepodobnosť relatívne chladnejšieho decembra je nižšia ako relatívne teplejšieho. Teplejšia by mala byť aj Škandinávia a Arktída. V januári je z môjho pohľadu situácia veľmi podobná. Z hľadiska zrážok je veľká časť Európy bez zjavného signálu. Znamená to, že model nedokáže jednoznačne uprednostniť žiadnu z kategórií.
Ansámblové členy sú rozdelené rovnomerne do jednotlivých kategórií a každý scenár môže nastať s podobnou pravdepodobnosťou. Znamená to aj to, že predpovedná schopnosť je pre dané obdobie a oblasť nižšia. A čo vy? Klikáte na bombastické články o tom, aká bude zima, alebo sledujete sezónne predpovede počasia z relevantných zdrojov? Napíšte mi do komentára, kde a či vôbec hľadáte informácie o počasí. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotné informácie, tak ich oceňte lajkom, prípadne sa pridajte k odberu. Staňte sa členom najväčšej komunity meteonadšencov v Československu.